So very pleased to be here. I want to talk quite specifically about parts of competitiveness. Som veľmi rád, že som mohol prísť a chcel by som veľmi konkrétne rozprávať o konkurencieschopnosti a o flexibilite pracovného trhu. Myslím, že flexibilita pracovného trhu je veľmi podobný problém a hovorí o... nie je celkom jasné, o čom to hovorí a aký má dosah. Ja by som chcel pozrieť na hlavne na reakciu Británie na nedávnu finančnú krízu a ako vynikajúca flexibilita pracovného trhu pomohla reagovať na krízu a teraz pomáha pri zotavení ekonomiky. Veľká Británia utrpela šok a reálny HDP klesol asi o 6% v tom najhoršom bode, ale napriek tomuto nepoklesla zamestnanosť a keď firmy reagujú na niečo takéto, tak môžu buď znižovať mzdy alebo znižovať zamestnanosť alebo pracovný čas, aby mohli ostať profitabilné. Ale v UK sme videli, že sa veci príliš zamierávali na škrtanie reálnych miest a zamestnanosť zostala vysoká. Toto je graf, ktorý porovnáva zamestnanosť s prechádzajúcou recesiou v Británii. Ako vidíte, zamestnanosť ostala pomerne vysoká, veľmi neklesla a čoskoro sa zase opäť zvýšila a nezamestnanosť stúpla o niekoľko percent, ale potom zase sa vrátila naspäť a bolo to vlastne oproti prechádzajúcej recesii, ale takisto aj oproti iným krajinám v recesii, ktoré teraz. A tu vidíte z Britániu v porovnaní s Európskou úniou aj z USA. A takisto vidíte aj to, že zamestnanosť zostala pomerne vysoká a bola na predkrizovej úrovni, už je teraz na predkrizovej úrovni, aj iné krajiny bojovali s tým mnoho viacej a miera nezamestnanosti nestúpla toľko ako v iných krajinách a vrátila sa späť a už teraz je rok 2015 už je asi podobný na podobné opäť percent nižšie ako v roku 2014, ale nevideli sme veľký nárast nezamestnanosti a skôr išlo o reálne mzdy, čo je pomerne náročnejší prístup, čo týka zvládnutia šoku a reakcie na krízu. Ako vidíte tu na pravom grafe, tak plná čiara ukazuje reálne mzdy v rámci recesie a bolo to snaha vlastne znižovať náklady a ostať ziskový bez toho, aby museli prepúšťať výrazný počet zamestnancov, čo sme vlastne videli v iných krajinách. Takže rád by som hovoril o tom, prečo je toto konkrétne dôležité. Je zbytočné zdôrazňovať, že udržiavať ľudí zamestnaných je dobrá vec, ale je niekoľko konkrétnych dôvodov, prečo sa toto oplatilo v Británii. To, že sme nemuseli toľko ľudí prepúšťať, neviedlo k deformáciám na pracovnom trhu a v spoločnosti. To, že títo pracovníci boli k dispozícii a teraz bolo možné ich opakovane využiť, vlastne umožnilo uchovať ľudský kapitál, ktorý umožnil prípadne reagovať na ďalšie zvýšenie dopytu. Takisto sa predišlo poklesu spôsobilosti zamestnancov, lebo v prípade nezamestnanosti spravidla ich spôsobilosti klesajú. Tomto sme sa vlastne vyhli. Takisto znovu vybudovanie, znovu obnovovanie pracovnej sily je vždy nákladný proces. V podstate prepušťanie aj opätovné zamestnávanie je veľmi finančne náročné a tým, že sme sa tomu vyhli, umožnilo zachovať ziskovosť. A takisto Británia je citlivá na pokles znižovania príjmov, ale flexibilita pracovného trhu pomohla reagovať a pomohla, aby vlastne sa udržalo míňanie, aby sa udržala spotreba. A z politického dôvodu takisto je to ľahšia zmena. Vidíme v mnohých krajinách veľký
že veľký nárast nezamestnanosti mal dosah na politiku, prišlo k väčšej veľkej popularite populistických krajín, takže populistických strán, takže je o mnoho lepšie, aby sa ľudia udržali zamestnaní a veľmi sme sa týmto politickým dôsledkom a nebol to až taký problém u nás ako v iných krajinách. A takisto môžeme vidieť, že podniky preferujú tento prístup. Toto je prieskum od CBI, čo je jedna z najväčších obchodných organizácií v Británii a veria, že flexibilita pracovného trhu zohráva dôležitú úlohu pri reakcii na výkyvy v dopite a takisto v reakcii na nové príležitosti rastu. A takisto umožňuje zamestnávať ľudí a udržiavať ich zamestnaných, takých ľudí, ktorí by možno inak nemohli zamestnávať. Takže myslím si, že to pomohlo v tomto zmysle. A rád by som povedal aj o konkrétnych prístupoch, ktoré sme realizovali, aby pomohli pri... Toto je vlastne index globálnej konkurencieschopnosti. Vidíte, že čo sa týka flexibility pracovného trhu, sa Británii celkom darí a je na 5. mieste na svete. A konkrétne nariadenia, ktoré sme realizovali, prejdem ich postupne, ale hlavne flexibilné stanovovanie miest a toto je dlhodobý prístup v Británii, ktorý zaviedla už Margaret Thatcherová v 80. rokoch. Ale realizovali sa nedávne decentralizovacie vyjednávania miest, je to na individuálnej úrovni a je tam čoraz nižšia úloha odborov, ktorí pomáhajú, čo pomáha pri takýchto zavedení takýchto zmien a chceme upraviť reálne mzdy namiesto toho, aby sme museli ľudí prepúšťať. A je to niečo, čo sa stalo politickým konsenzom v Británii, takýto prístup. A je podporovaný takmer zo všetkých strán. Tieto reformy začal Thatcherov v 80. rokoch, potom ich pokračoval Major Blair a teraz Cameron, takže je to pomerne významná súčasť prístupu Británie k pracovnému trhu. Takisto vidíme veľkú mieru flexibilitu aj v typoch kontraktov, aby ľudia mohli si sami určiť počet hodín, ktoré pracujú. A jeden z dôvodov, prečo firmám sa podarilo vyhnúť prepušťaniu, je to, že ich mohli presunúť na čiastočné kontrakty, na dočasné kontrakty alebo na kontrakty bez fixného počtu hodín, ktoré musia ľudia odpracovať, čo vedie k veľkej flexibilite. Ako vidíte v tomto grafe, tak aj okamžite po nástupe recesie, tak vždy bol veľký dopyt po pracovníku na čiastočný úväzok, takže aj keď prepúšťali ľudí na plný úväzok, tak brali ľudí na čiastočný úväzok. A myslím, že toto bola veľmi dôležitá súčasť toho, aby ľudia si udržali prácu, aby mohli prejsť z práce na plný úväzok na čiastočný úväzok a boli v dispozícii, aby sa okamžite mohli vrátiť na plný úväzok potom, ako sa ekonomika obnovila. Je tu potom ďalší zaujímavý bod, nastal zaujímavý rast počte ľudí, ktorí sú vlastne sami živitelia a vidíte, že začína to rásť takmer o 50%. Je to väčšina rastu zamestnanosti pochádza práve spomedzi samoživiteľov a z veľkej časti myslím, že je to dobrá vec, lebo prechod na samoživenie môže niekedy znamenať zníženie mzdy, ale ľudia sú spokojnejší a myslím, že to vedie k podpore ekonomiky, že ľudia sa môžu prechádzať na samostatnú ekonomickú činnosť a to je vlastne nad rámec pravidel pracovného trhu, lebo je veľmi dôležité, aby bolo ľahké začať vlastné podnikanie, aby ľudia mohli vlastne byť ekonomicky nezamestnaní. My sme teda na 17. mieste a sa to zlepšilo od 40. miesta, že za ostatné roky sa to výrazne zlepšilo a dnes, keď človek chce začať podnikať, tak to trvá len 4 úkony, trvá to len pár dní a náklady sú minimálne. Samozrejme musíte do toho venovať čas, ale z procedurálnej administratívnej úrovni je to veľmi jednoduché a preto je ľahké pre ľudí, aby prešli z plného úväzku na samozamestnávanie a to pomohlo udržať zamestnanosť. A ďalšia vec, ktorú sme už počuli, je zákon insolventnosti a náklady na neúspech a v Británii tie náklady sú veľmi nízke, takže existuje motivácia ísť touto cestou a je to o mnoho lepšia alternatíva ako byť nezamestnaný. A ďalšie veci sú incentívy
na prácu alebo motivácia pracovať. Toto je citát od Pissarides'a, čo je držiteľ Nobelovej ceny, ale hlavná pointa tohto je, že dlhodobo politikou Británii a ďalších rôznych vlád bolo prechádzať od podpory v nezamestnanosti na to, aby sme prinášali motiváciu, aby ľudia ostávali pri práci. Museli sme inak štruktúrovať benefity. Nie je to ideálne z pohľadu slobodného trhu, ale vďaka tomu to sa viacej podarilo ľudí udržať práci, ako by prechádzali na, aby sa stali nezamestnanými. Takisto sme zvyšovali vek odchodu do penzie, zvyšovali sme flexibilitu penzií alebo rôzne schémy benefitov. Takisto sme zmenili dania, zvyšovali sme prach, od ktorého ľudia môžu platiť dane, takže aby väčšia časť príjmov bola nezdanená. Takže toto pomohlo ľuďom udržať si prácu. Ale aké sú tieto všetky faktory, pomohli Británii, ale ako sú replikovateľné? No z tých budov, ktoré sme hovorili, napríklad vyjednávanie miest alebo flexibilita kontraktov a určite hodín, tak všetko je to teoreticky replikovateľné. Máme určite špecifické problémy, o ktorých sme hovorili, ale sú tam aj ďalšie otázky a prístupy, ktoré možno nemusia byť až tak ľahko replikovateľné. Británie je samozrejme kľúčovou krajinou pre emigráciu, že priťahuje talenty a to pomáha vytvoriť veľmi spôsobilú pracovnú silu. Nie každá krajina je ako Londýn, že dokáže ponúkať takú mieru multikultúrnosti. Takisto je to veľmi je to ekonomika s výraznou mierou spôsobilosti a vďaka zložení pracovného trhu sa snažia si firmy udržať zamestnancov a to nie je jasné, či je to replikovateľné v rôznych iných ekonomických štruktúrach v iných krajinách a takisto z pohľadu reálneho prispôsobenia miest, čo bolo dôležité, je, že po kríze sa opäť vyskytla inflácia a tým pádom sme sa nemuseli spoliehať na nominálne škrty. Takže myslím si, že to dokazuje, že to bol tiež externý faktor, ktorý pomohol reagovať Británii na krízu. A musíme sa vyrovnať aj s otázkou, že toto všetko nie je dokonalé, sú rôzne prístupy a toto nie je vec, ktorú by, či je toto vec, ktorú by krajina chcela replikovať, lebo videli sme, že je tu riziko znižovania reálnych miest a to samozrejme má politický dosah a mohlo by to znižiť dôveru v ekonomiku a v obnovenie. Takisto máme problém s produktivitou v Británii. Ako vidíte, pred krízou bola Británia jedna z najrychlejšie rastúcich ekonomií v pohľadu rastu produktivity, ale po kríze to bolo horšie a ostáva to na pomerne nízkej úrovni, čo sa týka rastu produktivity. To je niečo, čo sa dá do istej miery očakávať, lebo máme vysokú mieru nezamestnanosti, ale nízku mieru výstupov, takže produktivita na zamestnanca je nízka a je možné to vysvetliť, ale myslím, že je to dlhodobejší problém z pohľadu investícií a opakovaného využitia kapitálu a je to niečo, čo sa spomínali ďalší rečníci, je to vlastne otázka kreatívnej deštrukcie, to znamená, že kapitál od neúspešnejších firm použijeme v úspešnejších a napríklad v Litve dokázali ľudí presunúť veľmi rýchlo do rôznych sektorov ekonomiky, tam, kde budú potrební a to je niečo, čo sa nestalo v Británii a toto vlastne akoby nepreskupenie pracovnej síly môže redukovať produktivitu. Opäť nie je to dokonalý prístup, počuli sme o gréckom príklade, kde vyhodili veľa ľudí, ktorí jednoducho nešli nikde, takže ťažko povedať, kde je tu čo je dokonalé a čo by fungovalo najlepšie v tej konkrétnej ekonomike. Takisto v Británii sme videli aj zlý problém z osúľaďovania spôsobilosti. Ľudia nedokážu niekedy úplne nemajú práve tie spôsobosti, ktoré sú potrebné, toto je dlhodobejší problém investícií do vzdelávania, ale ak máte pracovnú silu akumulovanú v určitých sektorov, tak tým pádom z toho jasne vychádza, že kde sú potrebné investície do vzdelávania, je to vlastne dlhodobý štruktúrálny problém. A potom sme v niektorých prípadoch videli to, že firmy predpokladajú lacnú pracovnú silu s nízkymi mzdami pred investíciami do
väčšími investíciami do biznisu a myslím si, že toto tiež môže v konečnom dôsledku brániť rozvoju a narastu produktivity. Myslím, že veľký obraz, ktorý z toho vystáva, je, že je tu veľmi flexibilný trh práce, umožňuje Británii reagovať na vážnu krízu pomerne jednoducho. Udržali sme zamestnanosť, udržali sme ľudí v práci a čiastočne sa presunuli do vlastných podnikov a znížil sa dosah šoku na Britániu, na ekonomiku a na spoločnosť ako takú, takže myslím, že má veľa výhod reformovať týmto spôsobom. A keď sa pozrieme na slovenské čísla, ktoré sú pomerne nízke, čo sa týka efektívnosti pracovného trhu a indexu konkurencieschopnosti, takže myslím si, že je veľká cesta, ktorú je možné robiť. Ďakujem.